Tanec snov. Milujem túto show a vás, že to pozeráte. Môžem pomôcť tým, ktorí tlenec potrebujú. Wow, ľudia, ste úžasní. Tanec snov vás rozosmeje aj rozplače. To je taký adrenalín, taká láska, taká chuť, motivácia. Tanec snov. Teším sa na vás. Vidíme sa na Veľkú noc. Tanec snov v nedeľu o 20:30 na Jojke.